Bratislavská boxerňa uvádza krátky film. Tréning Muay Thai. Odporúčanie. Všetky naše tréningy odporúčame každému, každý má úplne inú špecializáciu a prístup. Špecializácia základe technik Muay Thai a drillovanie technik dokonalosti. Prístup s vojenskou filozofiou. Krátke, keď to popíšem, thajský box je známy z 13. storočia ako vojenský výcvik, ktorý dnes poznáme ako jeden z najrozšírenejších ringových športov. Odkaz vojenského výcviku sa snažíme zachovať s obmedzením, že sme si z neho vybrali tie pre vás najpodstatnejšie prvky, akými sú disciplína v každom smere, siahanie si za vlastný výkonnostný limit, čo v konečnom dôsledku vedie k postupnému zvyšovaniu svojho rozsahu, kolektívny súdržný tréningový duch, ktorý je nepostrádateľný pri vzájomnej motivácii a zlepšení svojich športových schopností. Tento koncept ale neznamená, že sa zameriava iba na úzku skupinu ľudí. Pravidlá sú síce pre každého rovnaké, ale čo sa snažíme vysvetliť neustále je podstata, že aj tento tréning je pre každého bez rozdielu. V prvom rade berieme thajský box ako ideálne športové cvičenie so štipkou vojenskej príchute.